Prečo sa stále vnášam do diala? Prečo sa stále vnášam do diala? Všetko je ďaleko a ja strácam reč. Zostali len slzy na lícach. Vo mne sa hromadí zlosť, každú sekundu viac. Čím ďalej, tým viac. Gloomy Sunday znie a unáša ma do ľútosti. Prečo som vlastne niečo chcel? Prečo som chcel mať s niekým podiel lásky a pribúdajú vrásky? Beznádej mi dýcha na krk. Prečo si mi to urobila? Čím si ma opantala? Prečo si ma vyťala, keď si ma nechala samého? Ilúzia, to si, že berieš nádej. Chcem odtiaľ to vypadnúť, minulosť nechcem znova zažiť. Stačí pomyslieť, musím sa dostať preč, lebo sa zbláznime to s presvedčením rázným. Neviem, či sa smiať sám, či sa s niečím zahrať. Myšlienky režú hlboko a duša osamela sa len maskovala. Čo zo mňa ešte ostane, čo zo mňa ešte pôjde ďalej? Je to naozaj krv, čo vo mne prúdi, alebo len prázdno? Chcem lietať aspoň v hlave, možno sa zachránim tým, že pochopím sám seba, kto spriadol tento sen. Dúfam, že mi ho nevezmú. Zaspávam pomaly, dávam si pokyny, no nechávam sa unášať. Chcel som byť nahnevaný, zúfalý, aj tak som zvláštne spokojný. Neviem prečo, ale užívam si to. Tento pocit už neprekonám. Dostala si ma, chcel som ti dať celý kus seba, ten posledný, čo mi ostal. Chcel som sa ti dať celý a prijať ťa presne takú, aká si. Nechceš? Hrabeš sa tam, kde sa nedá hýbať, ohádzaš samu seba čoraz ďalej a najhoršie je, že ti to príde v poriadku. Dnes mi volalo jedno vajúča, povedalo viac, než som chcel počuť. Pravda bolela, ale musela von. Niekto sa odhodlal, chytil opraty, môj kon sa rozcválal, nie cesty späť, neobzerám sa. Je neskoro. Vieš, čo je zvláštne? Zostala si ty a za tebou len púšť. Doteraz som v nej žil sám, pustil som ťa do svojej